Servus, si to v ďalšom videu. Takže od dneska bol oficiálne posledný pracovný deň môj tento rok, keďže nás od zajtra zase zavreli. Tak do 10. januára si nepinknem, takže budem zase doma sedieť. No, tak aspoň si oddychnem, ale je to pre mňa strašne moc na to, že ja som zvyknutý proste makať od rána do večera, tak neviem, jak to prežijem, túto situáciu zase, že do 10. až. Aspoň, že sú teda tie Vianoce, že sa odreaguješ nejako. Ale sa mi to zdá strašne, strašne veľa. Alebo budem to musieť nejako predýchať. Čiže čo je nové v portfóliu? Vidíš, že mám 23,73 už nazberané v dividendách, teda v dolároch. Skoro 5200 mám profit. Na eurá teda 21 360. Mám celkové portfólio 4243 euro profit a nejakých 19,38 mám v dividendách. Čo sa týka teda tohto ročnej ziskovosti, takže zatiaľ to je 18,33%, ale dneska sme ešte trošku dole o 0,47. Indexy neviem, ako išli, 0, bo som to ešte nepozeral, 0,77, Dow Jones 0,94 minus, Nasdaq minus 0,6, takže sme vlastne na tom najlepšie dneska. Naše portfólio kleslo najmenej. Čo sa týka našej investičnej skupiny, tak máme nejakých nových členov, Míra a Natáliu. Míro už teda má zainvestované, Natália stále nie. Keďže bude menšia suma alebo nedala tie otvorené pozície, keďže treba aspoň 500 dolárov mať s tým kopírovať, keď chcete mať otvorené všetky pozície, čo mám, keďže to portfólio je rozsiahle. Ono keby bolo len 125 spoločností, tak to stačí. Lenže my máme tých pozícií, keď to rozkliknem, 343. Lebo proste máme viacero pozícií v niektorých spoločnostiach. Čiže to, že niekoho tam kopíruješ za 200 dolárov a otvorí ti to, to sú väčšinou takí tradery, ktorí má proste 10 spoločností a je mu jedno, kedy to zavre. Proste má to týždeň, zarobí na tom a zavre to. A nezaujíma ho to, že ty si deň predtým ho začal kopírovať a vlastne ty si tú pozíciu mal mínus a tebe uzavrel stratu. Takže mne na tom záleží, aby tí ľudia straty nemali, aby sa nezavierali pozície a vlastne ten človek, keď chce zavrieť, tak si zavrie sám. Ale ja pozície nezatváram, pretože som dlhodobý investor, takže nikomu sa nestane to, že by som niečo zavrel a on by to mal v strate. Takže to je taká výhoda, keď kopíruješ dlhodobého investora, oproti tomu, keď kopíruješ nejakého tradera. A samozrejme ďalšia vec, keď kopíruješ tradera, tak by si mal každý rok platiť dane, keďže nedržíš pozície dlhšie ako jeden rok. Takže na to si treba dávať bacha. Čiže už 309 tisíc v našom spoločnom fonde. Dúfam, že za chvíľku bude možno aj tých 320, 400, 500, 600 a možno to dáme raz aj ten milión spoločne. Že dosiahneme skôr. Môj osobný cieľ je mať milión v akciách a možno si ho splníme tak nejako kolektívne, že budeme mať ten milión túto spolu. Oveľa skôr, ako mne sa to podarí, keďže to bude trvať roky, kým ja budem mať milión euro, ale určite ich mať budem, pretože na tom makám, čo sa dá. Ty si teraz ma vypnú, ale makám na tom. Čiže fajnovo, 309 tisíc, 107 ľudí. Dneska ten najlepšie sa viedlo tomuto portfóliu oproti tým ETF-kám. No a poďme k tomu, že ohlasovali firmy dividendu. Takže Accenture ohlasovalo dividendu. 1,33% na dividenda. Ročne 3,52 vyplácajú. Kvartálne 88 centov. Payout ratio je pohodička 43%. 2,99 vlastne zvyšujú za posledných 5 rokov a zvyšujú dividendu už 10 rokov. Yield on cost, keby si pozrieme, keby to držíš nejakých 19 rokov, mal by si okolo 30%. Rast za posledných 10 rokov je 11,66% ročne. Vidíš, že teraz vlastne za rok to zvýšili o 44%, keďže tu toho trošku znížili a teraz vyšvihli až na 3,20%. A teraz teda vidíš, že deklarovali takisto ako predošlom. My predtým zvyšovali o 10%. Teraz aj kupovali svoje shares. Teraz to je takisto, jak to bolo, 88 centov kvartálne za jeden kus. Vyplatená bude 12. februára.
a ex-dividend date je 13. januára, čiže 2 dní pred 13. januárom, čiže 11. aby si už tú spoločnosť mal. Čiže Accenture nezvyšovalo. Ďalšia spoločnosť je Amgen, tá zvyšovala dividendu. Teraz máš 3,04% dividend yield, čo je krása, 7,04 dolárov vyplácajú ročne, kvartálne to je 1,76 za jeden kus. Payout ratio je 43%, čo je úplná pohodička. Za posledných 5 rokov zvyšujú nejaký 19% a dividendu zvyšujú 9 rokov. Yield on cost, keď pozrieme. za 30 rokov 650%, takže úplne, že kruté. Kruté love by si zarábal, keby si to vtedy kúpil, ale tak vtedy stala tá akcia dolár, teraz stojí 227, takže to by si bol ťažký milionár, keby si to vtedy kúpil. Takže preto hovorím dlhodobo, túto, keď to máš, tak to je nič. 5, 10 rokov, 20. To sa začína od 30-ky. Ty divy. Za posledných 10 rokov teda neukazuje, koľko rastie, ale za posledných 5 rokov o nejakých tých 19%. A teraz ju teda zvýšili zase až o 10%. Takže vidíš, že z predchádzajúcich $60 kvartálne je to $76. Čiže 10% navýšenie. A vyplatená bude 8. marca. Ex-dividend date 11. februára. Ďalšia spoločnosť je Altria, ktorá zvyšuje dividendu 51 rokov. Dividend yield neskutočných 8% teraz momentálne. 3,44 vyplácajú ročne, 86 centov kvartálne. Payout ratio je 80%, čo už je trošku vyššie. Za posledných 5 rokov zvyšujú 10,4%. Yield on cost, keby si túto spoločnosť držal dlhodobo 30 rokov, tak by si dostával až nejakých 100%. Takže keby si vtedy investoval $1,000, tak by si teraz dostával $1,000 každý rok. Len z dividend. Takže to je tá sila toho zloženého úročenia pri dividendách. To je to isté, ak keď máš 1 cent a 30 dní ho dávaš dvojnásobok, tak si to pozri na Google, koľko by to bolo. Alebo aj na Instagrame veľa tých fotiek. Beha po internete. Zložený úrok je proste neskutočná vec. A veľmi sa ti dokáže nastakovať aj pri tých dividendách. To, že teraz máš dividendu mesačne 20-30 eur a budeš to všetko točiť a navyše budeš ešte reinvestovať všetky dividendy a navyše budeš každý mesiac investovať, tak to bude nechutné za pár rokov a budeš zarábať nechutné peniaze z tých dividend. Takže vidíš, za posledných 10 rokov stále sa držia tí kokos, 10% skoro zvyšujú a už ju zvyšujú 51 rokov, takže klobúk dole. Teraz ju teda nezvyšovali, vidíš, že predtým zvyšovali o 2,4%, teraz je takisto jak predtým, 86 centov kvartálne, vyplatená bude 11. januára, ex-dividend date 24. decembra. Simon Property, ktorá mala dosť problémov kvôli korone, keďže je to REIT, ktorý sa zameriava najmä na obchodné centrá, ktoré cez koronu sú zavreté, ale vidíš, že majú 5,84%, 5,20 vyplacajú ročne, $30 kvartálne, 56% payout ratio, za posledných 5 rokov zvyšovali o 10,6%. Yield on cost vidíš nejakých 21%, 24% za 27 rokov. Zvyšujú teda 0 rokov, lebo ho zosekali, vidíš to, z 8,30 ročného dali na 6. Takže trošku klesla, ale stále je tam taký príťažlivý ten dividend yield, keďže je to cez nejakých 5%. Vidíš tu toho, kde usekali. Tu ho sekali o 38% vtedy, takže teraz je teda $30 kvartálne, 22. januára je výplata, ex-dividend date 23. decembra. Ďalšia spoločnosť, ktorá zvyšovala dividendu, je Waste Management, 1,86% je tam dividend yield, 2,18% vyplácajú ročne, 0,545 kvartálne, zvyšujú dividendu 17 rokov, 6,45% ročne priemer za posledných 5 rokov, PR ratio je úplne super. A samozrejme odpad budeme musieť riešiť stále a myslím si, že čoraz viac a viac, takže veľmi dobrá spoločnosť na investovanie. Po 30 rokoch by si tam mal nejakých 12 až 20%. Dividend grow, vidíš za posledných 10 rokov o nejakých skoro 6% vyššiu dividendu. A teraz ju zvýšili o 5, nie je tu teda payout a ex-dividend date, ale nevadí, ale vidíš, že proste zvýšili
potvrdili 5,5% navýšenie, čiže z kvartálneho 5,45 zvyšujú na 5,75 za kus v roku 2021, čiže ročne z 2,18 na 2,30. Prvé zvýšenie bude vyplácané v marci. A takisto ešte dala Repulse program za 1,35 miliardy obyčajných akcií. Čiže to je ďalšia spoločnosť, ktorá zvyšovala, už druhá. A tretia spoločnosť, ktorá zvyšovala, je Lilly, ktorú máme takisto v portfóliu. 2% dividend yield, 3,40 ročne, 80% kvartálne, 45% payout ratio, úplná pohodka. Za posledných 5 rokov 5,65% ročne zvyšujú dividendu, zvyšujú 7 rokov, čiže začínajú ho agresívne zvyšovať, nejakých 20 až nejakých 30% by si mal z dlhodobého držania tejto spoločnosti. Dividendový rast teda za posledných 10 rokov o nejaké 2,79%, ale vidí, že tento posledný rok až o 14%, takže trošku pritvrdili s tým zvyšovaním. A teraz už zvyšovali až o 14,9%, skoro 15%, zo 74 centov kvartálne na 85 centov kvartálne, čo je úplná krása. Vyplatená bude 10. marca a ex-dividend date 11. februára. Čiže to je všetko k tomu, kto zvyšoval, ohlasoval dividendu. Takže neostáva nám nič iné, ako ukončiť to video. Čiže dneska portfólio super. Najmenej sme klesli spoza ETF-iek a indexov, takže som spokojný. Napredujeme takisto aj v našej skupine, čiže 309 tisíc, stále rastieme, čo je tiež krása. Jediné, čo ma sere, je, že mi zakázali robiť, ale nevadí. No, ešte som chcel robiť po sobotu celý deň a pondelok, útorok celý deň od rána do večera, a potom som chcel oddychovať, ale teda mi to zrušili, takže musel som porušiť všetky termíny. Čo ma teda mrzí, hlavne aj kvôli tým ľuďom, lebo sa na to tešili a to potrebovali, takže je to také smutné, ale nevadí, aspoň si oddychneme a budem mať čas aj na tie videá. Takže to je všetko v tomto videu. Chcel by som vám veľmi pekne poďakovať za tú podporu obrovskú stredajšie video, ktoré sa páčilo asi všetkým, čo som strašne rád, lebo znal som si na tom videu záležať, snažil som sa. Robil som si scenár, čo budem hovoriť a tak ďalej. Takže veľmi pekne vám všetkým ďakujem za to. A veľmi pekne vám ďakujem aj za to, že ma podporujete lajkami, odberom a tak ďalej. Čiže ak by si ma chcel podporiť v mojej tvorbe a páčia sa ti tieto videá, tak by som ťa poprosil o to, aby si dal like na video a zapni si aj odber, ak nemáš, aby ti neušlo žiadne ďalšie video. Môžeš si zapať aj ten zvonček a príde ti e-mail alebo upozornenie, že som vydal nejaké video. Videá sú vždycky pondelok, stredu a piatok, ale to určite viete. Čiže všetkým som chcel poželať krásny víkend, plný oddychu, asi pre väčšinu ľudí, keďže dosť sa toho zatvára. Frajerka moja takisto nebude robiť až do toho 10., keďže robila v obchode, ktorý bude zatvorený, takže budeme si spolu nažívať a oddychovať. Takže želám vám to isté, aby ste si oddychli. Pracovali samozrejme na sebe, len treba zaspať, treba čítať, treba sa vzdelávať a aby sme budúci rok úplne rozdrtili ešte viac ako tento a aby sa nám darilo ešte viac ako tento, a to si potom povieme v nejakom novoročnom, prednovoročnom videu si zaželáme. Takže ešte raz ďakujem pekne za pozornosť, všetkým prajem krásny víkend a počujeme sa v ďalšom videu v pondelok. Čaute.